Takto vyzerala prístupová komunikácia do Handlovskej nemocnice začiatkom uplynulého týždňa. Cestu využívajú nielen sanitky, ale aj návštevníci ambulancií a lôžkovej časti v hlavnej budove, ktorí parkujú na parkovisku v areáli nemocnice. Vlastníkom cesty je spoločnosť Finshop Plus SRO a nemocnica ju má v prenájme. Na opravu poškodenej cesty sme sa pýtali manažérky komunikácie spoločnosti Agel. Uvedenú situáciu riešime intenzívne už niekoľko mesiacov. V súčasnosti sme so spoločnosťou Hatter našli aspoň čiastočné riešenie, ktoré má vyriešiť najväčšie dva výtlky pri vstupe do areálu nemocnice. Našim cieľom je uvedené riešiť čo najskôr v závislosti od poveternostných podmienok. Vo štvrtok 6. októbra bola prístupová komunikácia do nemocnice uzavretá. Zamestnanci spoločnosti Hatter Handlová realizovali spomínanú čiastkovú opravu cesty. Komplexnú rekonštrukciu tohto úseku má nemocnica v pláne na budúci rok. Oprava celej cesty je mimoriadne finančne náročná a opravu komunikácie sme zadali do návrhu investičného plánu na rok 2023.